Každý rok 6. októbra ožíva kraj Poduklov na hraniciach medzi Slovenskom a Poľskom nezvyčajným ruchom. V tento deň v roku 1944 po dlhých vojnových rokoch československí vojaci opäť vstúpili na rodnú zem. Teraz na pamätné miesto Poduklov prichádzajú spolu s deťmi a vnukmi tí, ktorí si ešte pamätajú hrôzy vojny, aby si uctili vojakov, ktorí sa dnešných dní nedožili. Inak tomu nebolo ani tohto roku. Oslav 68. výročia Karpatsko-Duklianskej operácie sa okrem významných predstaviteľov Slovenskej, Českej a Poľskej republiky zúčastnili aj tisíce ľudí z celého Slovenska. Medzi nimi boli členovia klubu Zväzu protifašistických bojovníkov v Trenčíne. Hroby. Desiatky mohýl a na nich mená. Stovky a tisíce mladých chlapcov z rôznych kútov Československa a podkarpatskej Rusy snívajú svoj večný sen na tomto kúsku zeme. Boli to príslušníci prvého československého armádneho zboru v Sovietskom zväze, ktorí v jeseni roku 1944 išli na pomoc svojim druhom v Slovenskom národnom povstaní. Prichádzajú sem vzdať úctu príbuzní padlých, ale i neznámi, ktorí si ctia svoju históriu. Pred 2 rokmi som bola na tomto pietnom akte a pri prehliadke hrobov vojakov som objavila svojho menovca, vojaka Michala Brúdera, ktorý padol 6.4.1944. Bol to môj menovec, volal sa vojak Michal Brúder. Ma to trošku, ma to prekvapilo a som si tedy dala taký záväzok, že keď ešte raz prídem sem na Duklu, tak ako na spomienku prinesiem kvietok. Dneska som to uskutočnila a som tomu rada, že som si mohla splniť svoj sľub. Pieta. Nad okolitými stromami, ktoré zahaľujú celé pamätné miesto s dominujúcim pomníkom, sa rozliehajú tóny smútočnej melódie. Vence, desiatky vencov, kvetov, vojenské pocty. Takto vzdávajú hold a úctu tým, ktorí padli vo vyše dvojmesačných bojoch v Poduklianskom kraji. Boje, ktoré pôvodne mali trvať len krátke obdobie, sa nakoniec skončili až po dlhých a ťažkých 80 dňoch. V konečnom dôsledku bola veľkým víťazstvom, aj keď veľmi draho zaplateným. Na žiadosť vedenia povstania generálny štáb Červenej armády v skrátenom šibeničnom termíne pripravil novú ofenzívu, ktorá rátala aj s protiúderom 2 východoslovenských divízií. A tak 8. septembra začala Karpatsko-Duklianská operácia 38. gardovej armády pod velením generálplukovníka Kirila Moskalenka. Za 5 dní sa útočiace vojská mali dostať do Prešova a spojiť sa s povstaleckými jednotkami. Žiaľ, ostrielaní hitlerovskí vojaci prekazili tieto smelé plány. V priebehu pár dní odzbrojili vojakov východoslovenských divízií a na okolitých vrchoch okolitých prihraničných hôr vybudovali do hĺbky členitú neprekonateľnú obrannú líniu. A do nej sa s hrdinským zápalom pustili červenoarmejci spolu s československými vojakmi. Bol to krutý boj v jesennom nečase, daždi, bahne, keď každý krok bol vykúpený krvou. Každý rok chodí na Duklu i táto útla žena, ktorá vtedy vyťahovala ranených spod nepriateľskej paľby. Celá armáda trpila v bide, v hladu, v zime, bo zima bola aj šatstva, nebolo toľko, ako by sa človek povlíkal. Takto jedno k druhému sa. Takú armádu nikdy vykladá sa, že nebola ani nebude. A tak dôsledne bojovať, nebo oni každý chceli do svojho kraja. Rok čo rok sa návštevníci pietnej spomienky zastavujú aj v strede Svidníka, kde v nadživotnej veľkosti je socha veliteľa prvého československého armádneho zboru, armádneho generála Ludvíka Svobodu, neskoršie prezidenta Československej socialistickej republiky. Obyvatelia tohto regiónu doteraz nevedia zabudnúť, čo všetko pre nich v tom vojnovom čase urobil. S láskou a vďakou na neho spomínajú a preto aj s úctou počúvajú slová jeho dcéry. Já bych chtěla říct, že není velitele bez vojáků. A Ludvík Svoboda vojáky svých jednotek nejmenoval svými vojáky, ale svými spolubojovníky. Byla bych ráda, a jistě se tak i stane, že všechny ty památníky, které jsou tady tak pečlivě opečovávány zdejšími lidmi Poddukelského kraje, že budou připomínat všechny ty spolubojovníky z armádního sboru, všechny ty i rudoarmějce, kteří si probojovali touto cestou svobodu.
Na kraji Svidníka je ďalší veľký pamätný memoriál venovaný vojakom Červenej armády. Opäť zaznievajú tóny smútočnej melódie, k podnožiu pribúdajú vence, kytice kvetov. Prítomní účastníci pietných osláv si z úst veľvyslanca Ruskej federácie Pavla Kuznecova pripomínajú, že to bola jedna z najťažších bitiek, ktorá si vyžiadala vyše 12 000 obetí z radov Červenej armády, pochovaných na tomto mieste. Duklianský priesmik právom nazývajú brana slobody, ktorá otvorila cestu k oslobodeniu celého územia Slovenska od fašistických okupantov, ktorá sa stala závažným medzníkom na ceste k definitívnej poražke nacizmu. V radoch Červenej armády bol aj niekoľko mesiacov bývalý vojak slovenskej armády Rusinec Juraj Biľo, ktorý prišiel na Duklu k prvému československému armádnemu zboru 28. decembra 1944. Hneď bol zaradený do prvej línie ako pozorovateľ 4. mínometnej roty 3. brigády. Ako skúsený mínometník dostal ale na druhý deň inú úlohu. Keď sme prišli k dedine Višňa Vladiča, dedinka bola vypálená. Ale na kraji dome, ktorý stal, bol murovaný a vedľa domku som videl, proste, keď sme vyšli na saňach na pole z lesa, že tam nejaké postavy chodia. Ale keď sme prišli bližšie, videl som, že to sú proste mladí vojaci. Pri domku sme ostali stať a vetvička mi hovorí: Biľo, počúvaj, spočítaj chlapcov, malo by ich byť 105, sú to z podkarpatskej Rusy, sú to 16 až 18 ročne. Tvojou úlohou je utvoriť z nich organizačné minometnú rotu a výcvikové pripraviť tak, že o 4-5 dní idete do prvej línie, aby chlapci ovládali dobre minomety. Tak sa stalo. Ja som sa s ním, podal som mu ruku, rozlúčili sme sa a som sa ho pýtal, či niekedy príde ešte medzi nás pozrieť sa na ten priebeh cvičenia. On hovorí áno. Tak bol ešte dvakrát, jedenkrát cez deň a jedenkrát v noci, lebo aj nocné cvičenia som s chlapcami robil. No, bolo 6. januára 1945, kedy prišiel rozkaz a my sme už ako nová minometná rota 6. práporu 3. brigády, veliteľom ktorého bol štábny kapitán Moravec, proste sme nastúpili do útoku na oslobodenie Podduklanskej oblasti a Bardejova. Dnes sa mnohí historici a tzv. Odborníci kriticky vyslovujú na adresu karpatsko-duklianskej operácie. Vraj to boli neúmerne ťažké straty. Áno, 12 000 padlých sovietských vojakov, ďalšie 10 000 zranených. Aj prvý československý zbor mal vyše 900 padlých a vyše 5 000 zranených a nezvestných. Je to veľa. Po vojne je každý generálom. Ale vývoj situácie na frontoch vtedy velil, aby sa čo najskôr otvorila cesta k oslobodzovaniu Československa. A najkratšia cesta viedla cez Duklu.